Sloveso get patrí do skupiny takých tých nenávidených slovies, pretože mnohým ľuďom sa zdá, že to sloveso get je také veľmi abstraktné, má milión významov a nevedia veľmi presne, ako ho v danej situácii použiť. No možno tých významov nie je milión, ale je pravdou, že ich je pomerne veľa. A čo ešte celú situáciu zhoršuje je fakt, že to sloveso získava význam z kontextu. Čiže to, ako to get použijem, závisí od toho, o čom sa rozprávame. Ja sa dneska pokúsim objasniť také tie najzákladnejšie princípy používania slovesa get a pevne verím, že po tomto videu budete to sloveso get nenávidieť menej a používať oveľa viac. Pozrieme sa najskôr na to, aké významy môže sloveso get nadobúdať v spojení s podstatnými menami. Či už je to darček, alebo nádcha, alebo čokoľvek. Tam, kde v Slovenčine použijeme slovo dostať, v angličtine môžeme použiť slovo get. Napríklad get a present. Tiež to platí aj pri slove se dostať s významom prijať, napríklad e-mail alebo správu. Get an e-mail. Dostať e-mail. Get môže znamenať aj priniesť. Napríklad, sme v a môžeme povedať Would you get me a glass of water, please? Doniesli by ste mi pohár vody, prosím. Čiže get a glass of water, priniesť pohár vody. Get môže znamenať aj získať. Napríklad získať novú prácu. I got a job I wanted. Získal som tú prácu, čo som chcel. A get môže znamenať aj kúpiť. Napríklad Get a car. Kúpiť si auto. I have to get a new car. Musím si kúpiť nové auto. No a get v spojení s predložkou to bude znamenať prísť niekam. Napríklad get to work bude prísť do práce. Čiže veta by mohla vyzerať takto. I get to work at five. Prichádzam do práce o piatej. Sloveso get často používame aj v spojení s prídavným menom. Aj v tomto prípade môže sloveso get nadobúdať rôzne významy, no takým leitmotívom je to, že v get a prídavného mena bude za každým indikovať zmenu stavu. Ak teda vieme, že dark znamená tmavý a get stať sa, tak to bude stať sa tmavým, čo po slovensky pekne povedané bude stmievať sa. It gets dark at 6 p.m. Stmieva sa o 6. Veľmi často v Slovenčine na vyjadrenie takej zmeny stavu použijeme S alebo aj Z, ale niekedy O. Tých možností v Slovenčine je oveľa viac ako v angličtine. V angličtine je to iba get, no a potom dané prídavné meno. To isté platí aj v ďalšom príklade. Get angry. Stať sa nahnevaným. Čiže rozhnevať sa. He gets angry very easily. Ľahko sa rozhnevá. Get married. Vydať sa. Aj v tomto prípade ide o zmenu stavu, hoci si to možno niekedy neuvedomujeme, ale meníme stav zo slobodného na ženatého alebo vydatú. A z toho titulu používame sloveso get. Get married. She got married last year. Minulý rok sa vydala. Neraz kombinujeme sloveso get aj s prídavným menom, ktoré je však v druhom stupni, vystupňované. Aj v tomto prípade get znamená become, čiže stať sa. Tak napríklad zlepšiť sa bude get better. Povedzme, že to z bude toto get a lepší je od slova lepšie, čiže lepšie, lepší, čo je better po anglicky. No a dokopy zmenu tohto stavu indikujeme spojením get better. The situation got better. Situácia sa zlepšila. Minulý čas zlepšila. Sloveso get bude v minulom čase tiež. The situation got better. Zvýšiť sa. Get higher. Z, to bude to get v tomto prípade akože. No a výšiť je od vyšší, čiže higher po anglicky. To kopí get higher. Prices got higher. Ceny sa zvýšili. No a nakoniec get môžeme použiť aj s príčastím minulým. Príčastie minulé to je ten tretí tvar, nepravidelných slovies, prípadne iba pridanie ed za pravidelné sloveso. Napríklad catch, caught, chytený. Stop, stopped, zastavený. Steal, stolen, ukradnutý. Tuto má sloveso get význam podobný významu slovesa byť. Napríklad I was caught cheating. Môžeme povedať aj i got cheating. Get sa takto používa predovšetkým pokiaľ vyjadrujeme, že ide o nejakú zlú alebo nepríjemnú alebo nečakanú situáciu, medzi ktoré podvádzanie na teste určite patrí. Obidve anglické vety I was caught cheating and I got cheating majú absolútne rovnaký význam, ale tá veta z got je trochu neformálnejšia a preto vhodnejšia možno pre takú každodennú komunikáciu ale veľmi bežne sa takéto spojenie z get a pri časti minulým používajú a preto je nesporne dobré o tom vedieť. Bol som chytený pri odpisovaní alebo podvádzaní, teda povieme I got caught cheating. Zastavili ma policajti, by sme potom mohli povedať I got stopped by the police. Alebo I was stopped by the police. Je to to isté. Môj telefón bol ukradnutý. My phone got stolen. Čo je to isté ako my phone was stolen? Čiže ešte raz pre rekapituláciu, sloveso get môže v spojení s podstatným menom nadobúdať rôzne významy, ako napríklad dostať, priniesť, zohnať alebo kúpiť. Ak spojíme get s prídavným menom, alebo s pridavným menom v druhom stupni, sloveso get bude znamenať stať sa. Vyjadrujeme ním zmenu stavu. No a keď použijeme sloveso get so slovesom v pasíve, respektíve so slovesom s pričasti minulým, sloveso get bude znamenať byť. Takto sloveso get použijeme predovšetkým s vecami, ktoré sú nepríjemné alebo neočakávané. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že ste sa opäť niečo nové naučili. Subscribe if you want more videos like this. Like us if you like us, and comment if you have something to say. Thank you very much. See you next time. Bye bye.